Tento videonávod popisuje, ako preniesť učebné materiály do svojho kurzu. Máme nachystané materiály učebné, buď sú to textové dokumenty vo formátoch Word, alebo OpenOffice, alebo PDF a potrebujeme ich dostať najprv do kurzu. Po prihlásení sa do svojho kurzu si nájdeme v ľavom bloku v administratíve súbory. Môžeme si tu kvôli poriadku vytvoriť priečinok. Dajme tomu, tu je lekcia 1. Lekcia 1 dáme vytvoriť. Otvoríme si tento priečinok a do tohto priečinku lekcia 1, tuto v rovinkovej nápovede vidíme, prenesieme súbor zo svojho počítača. Takže klikneme preniesť súbor, prechádzať, nájdeme si priečinok, kde máme svoje lekcie, dáme otvoriť, maximálna veľkosť 8 MB, čo je dosť postačujúce. Dáme preniesť tento súbor a v závislosti na rýchlosti internetu a počítača máme prenesený súbor. Podobne môžeme prenášať ostatné súbory ako obrázky a tak ďalej.